V rámci našej neziskovej organizácie Národný trust, tak my tu vlastne plánujeme robiť lektorované prehliadky s našimi sprievodcami, pretože my tu máme naštudovanú históriu celej záhrady aj pri ľavého kochového sanatória. My tu vlastne máme sprievodky, niektoré nám okolo toho majú akože naozaj veľké vedomosti. Ďalej budeme nápomocní aj čo sa týka súpisu drevín, lebo existujúcich dreviny, ktoré treba vytriediť. Čo sa tu robilo od toho roku 2007? My sme v rámci našich dobrovoľníckych aktivít to tu sa snažili v rámci našich kapacít udržiavať v stave, aby sa tu dalo aspoň trošku prejsť cez tie chodníky, aby sa to tu počas víkendu otvorených parkov a záhrad, ktorý bol teraz v júni 14. ročník. My sme to tu sprístupňovali pre verejnosť. Vždycky sme si museli požiadať o povolenie, aby mohli návštevníci sem prísť. Museli sme to rešpektovať zároveň pacientky vedľa v Kochovom sanatóriu, aby to nerušilo. A čo sa tu robilo? No, urobilo sa tu, vyviezlo sa v tejto chvíli naozaj len biologický odpad, ktorý ešte asi je tu ďalších niekoľko tón, ktoré to bude treba. Sa to tu presvetlilo. My sme tu robili naozaj tú základnú údržbu. Urobili sme súpis existujúcich drevín, ktoré tu boli. Veľa z nich už teraz je bohužiaľ nenávratne preč.